Je dôležité poznať smer, ale dôležitejšie je nebáť sa ísť. Príjmi to, čo je. Nechaj ísť to, čo bolo, a ver tomu, čo príde. Nebojte sa o niečo požiadať. Najhoršia odpoveď, ktorú môžete dostať, je nie. Slabí ľudia hovoria a nekonajú. Silní ľudia konajú a mlčia. Všetko je možné. Dosiahnuť nemožné trvá len o čosi dlhšie. Človek sa učí celý život. Aj pad na hubu je krok vpred. Aj cesta dlhá 1000 míľ sa začína jedným krokom. Odvaha nerobí randaho. Niekedy je odvaha ten tichý hlas, ktorý ti na konci dňa povie: zajtra to skúsim znovu. Nesnívaj svoj život, ale žij svoje sny. Každý východ slnka so sebou prináša nové možnosti pre tých, ktorí nestrácajú vieru v seba samých a kráčajú z hlavou hore. Dôležitý kľúč k úspechu je seba dôvera. Dôležitý kľúč k seba dôvere je príprava. Je lepšie, ak vás nenávidia za to, čím ste, ako by vás mali milovať za to, čím nie ste. Bez seba disciplíny. Bez seba disciplíny je úspech nereálny. Urobte, čo môžete, s tým, čo máte a tam, kde ste. Keď sa zatvoria jedny dvere šťastia, otvoria sa ďalšie. Ale často sa pozeráme tak dlho na tie zatvorené dvere, že nevidíme tie, ktoré sa pre nás otvorili. Dýchaj. Je to len zlý deň, nie zlý život. Váš čas je obmedzený, tak ho nemíňajte na život niekoho iného. Neprichádzam sa kláňať, prichádzam víťaziť. Budúcnosť náleží tým, ktorí veria v krásu svojich snov. Každý deň urobte jednu vec, ktorá vás desí. Ak máš šancu len 1%, zvyšných 99% musí byť viera. Niekedy musíš ísť poriadne vysoko, aby si si uvedomil, aký si v skutočnosti malý. Ak neveríš v to, že môžeš byť najlepší, tak sa ti nikdy nepodarí dosiahnuť to, čoho si schopný. Keď nájdeš pokoj v mysli, začneš si užívať, čo robíš. Budeš lepšie spať a keď dáš do ostatného 100%, pôjde to. Snívaj vo veľkom, ale nebuď sklamaný, ak to nevyjde. Všetky svoje myšlienky sústreďte na prácu, ktorej sa venujete. Slnečné lúče nepália, kým ich nesústredíte na jedno miesto. Netrávte čas mlátením do steny v nádeji, že ju premeníte na dvere. Najlepšie sa darí tým, ktorí sa snažia, aby sa veci vyvíjali čo najlepšie. Ak chceme žiť nezvyčajný život, musíme sa zbaviť strachu z toho, že sa mýlime. Vštiepte si do hlavy jednu myšlienku. Urobte z tejto myšlienky svoj život. Myslíte na ňu. Snívajte o nej. Žite podľa nej. Nechajte mozog, svaly, nervy, každú časť svojho tela naplniť touto myšlienkou a všetky ostatné nechajte na pokoji. To je cesta k úspechu. Dôverujte, pretože ste ochotní prijať riziko. Nie preto, že je to bezpečné alebo isté. Môžeme si splniť všetky naše sny, ak máme odvahu ísť za nimi. Dobré veci prichádzajú k ľuďom, ktorí čakajú, ale lepšie veci prichádzajú k tým, ktorí idú a získajú ich. Vždy, keď vidíte úspešného človeka, vidíte len jeho verejnú slávu, ale nikdy nie jeho súkromné obete, ktoré musel podstúpiť, aby ju dosiahol. Príležitosti sa nevyskytnú samé, ale vy sami si ich vytvoríte. Ak chceme dosiahnuť veľké veci, musíme nielen konať, ale aj snívať, nielen plánovať, ale aj veriť. Práve v najtemnejších chvíľach sa musíme sústrediť, aby sme videli svetlo. Otázkou nie je, kto mi to dovolí, ale kto ma zastaví. Vždy vynakladajte maximálne úsilie, aj keď idú šance proti vám. Nečakajte, kým sa vaše pocity zmenia, aby ste mohli konať.
podniknite kroky a vaše pocity sa zmenia. Existujú dva spôsoby šírenia svetla. Byť sviečkou alebo zrkadlom, ktoré ho odráža. Rozdiel medzi prekážkou a odrazovým mostíkom je v tom, ako vysoko zdvihnete nohu. Úspech pramení zo snov, ktoré sú väčšie ako vaše obavy. Nikdy nemôžete preplávať oceán, kým nemáte odvahu stratiť z dohľadu breh. Veľkosť úspechu meriaš prekážkami, ktoré si musel prekonať, aby si dosiahol svoje ciele. Ak máš všetko pod kontrolou, nehybeš sa dostatočne rýchlo. Cesta k úspechu a k cesta neúspechu je takmer rovnaká. Najlepší spôsob, ako predvídať budúcnosť, je vytvoriť ju. Čakajú nás oveľa, oveľa lepšie veci ako tie, ktoré zanecháme za sebou. Pamätaj, že nedostať to, čo chceš, je niekedy úžasné šťastie. Väčšinu dôležitých vecí na svete dokázali ľudia, ktorí sa snažili aj vtedy, keď sa zdalo, že už nepríde žiadna pomoc. Dôvod, pre ktorý väčšina ľudí nikdy nedosiahne svoje ciele, je ten, že si ich nedefinujú, alebo ich nikdy vážne nepovažujú za reálne, alebo dosiahnuteľné. Víťazi vám dokážu povedať, kam idú, čo plánujú na tejto ceste robiť a kto bude toto dobrodružstvo zdieľať s nimi.